Ahojte všetci na kanáli Velor. Dnes ukážem, ako vytvoriť Aternos server pre Minecraft. Napíšte Aternos do Google, choďte na stránku a kliknite na Hrať. Prihláste sa cez Google účet alebo sa zaregistrujte e-mailom. Áno. Teraz sa prihlasujete. Kliknite na Vytvoriť. Toto môžete nechať tak. Kliknite na Vytvoriť. Vstúpte. Server. Tu je náš nový server. V nastaveniach môžete upraviť max, počet hráčov, herný režim, obťažnosť. Tu nastavíte, či bude server pre pirátsku alebo legálnu verziu. Zapnem to pre pirátsku verziu. Tu je whitelist, príkazy, LED, obťažnosť, ochrana spawnu. Áno. Potrebujete resource pack? Ak áno, treba ho stiahnuť. Tu je čas. Teraz musíme ísť do programov a vybrať jadro. Pre módy vyberte Forge. Bez modov vyberte Vanilla. Vyberám Vanilla pre verziu 1.12.2. Reštartujeme server. Server je načítaný, máme verziu 1.12.2. Spúšťam ho, chvíľu to potrvá. Vrátim sa. Po načítaní mám 6 minút na pripojenie. Skopírujem IP, idem do Minecraftu, multiplayer, pridám server, vložím IP a hotovo. Mám problém s mojou prezývkou. Zmením si nick a znova sa pripojím. Vypol som nastavenie, zapol ho späť, reštartoval server a som tu. To je všetko. Bol som Velor, lajkujte a odoberajte kanál. Všetkým ahoj.